Slovak.ch, tvoj švajčiarsky sprievodca. Dnes na tému škola v zahraničí. Čo musíte nahlásiť na Slovensku? Ak má vaše dieťa trvalý pobyt na Slovensku, nestačí len povedať, že chodí do školy vo Švajčiarsku. Pri základnej škole je dôležité vedieť jednu vec. Dieťa sa na Slovensku prihlasuje do školy v termíne zápisu. Pre školský rok 2026-27 sa prihláška na základnú školu podáva ešte podľa doterajších termínov, teda od 1. apríla do 30. apríla 2026. Zároveň ministerstvo vydalo nové usmernenie, aktualizované podľa stavu účinného od 1. januára 2026. Od roku 2026 bežia e-prihlášky, ale znovu platí to isté. Online je možné, nie povinné. Papierová prihláška je stále možná, len škola ju následne zaeviduje elektronicky. Ak dieťa bude chodiť do základnej školy v zahraničí a má trvalý pobyt v Slovenskej republike, potrebuje mať na Slovensku kmeňovú školu a rodič musí požiadať o povolenie plniť školskú dochádzku mimo územia Slovenska. Potom je potrebné po nástupe do zahraničnej školy doručiť potvrdenie, že ju dieťa naozaj navštevuje a pokračovať v tejto evidencii aj ďalej. To vyplýva aj z oficiálneho usmernenia k osobitnému spôsobu plnenia školskej dochádzky na strednej škole, kde je dôležité rozlišovať aj tieto dve situácie. Ak sa dieťa hlási na slovenskú strednú školu, v prvom kole sa v roku 2026 prihláška podáva od 8. februára do 20. februára 2026. Talentové skúšky sú už v marci, netalentové odbory v máji. Ministerstvo školstva priamo uvádza, že agenda prihlášok na strednú školu sa vybavuje obvyklým spôsobom mimo systému e-prihlášky. Toto je dôležitý detail práve pre rodiny žijúce v zahraničí. Škôlka, základná škola aj stredná škola sa od roku 2026 viac digitalizujú. Ale pri deťoch v zahraničí stále rozhoduje konkrétna situácia a netreba slepo predpokladať, že všetko vybaví jeden online formulár.